že si ju videl prvý. To, že sa na ňu nemáš usmievať a ani jej vraviť, že vieš spievať a hrať na gitare. Viem aj kresliť, plávať a jazdiť na skate. Ani to jej nehovor. Na čo by som jej to hovoril? Vždy to hovoríš. Aj Jenny sa na to chytila. Závidíš. Áno, a preto som teraz na rade ja, okej? Okay? Určite sa jej nebudeš páčiť, veci na vozíku. Aj ona je. Lenže dokedy. Je až príliš pekná. No, mne to nevadí. Dám jej pár dní, nech sa uťuká. A potom ju zbalím. Videl si? Páčim sa jej. Musím ísť. Zober ma odtiaľto. Zlomila mi srdce. Zoberiem ťa na chirurgiu.